Ahojte, drahí priatelia. Ja som Olga Lazar, spoluzakladateľka spoločnosti Míhy. Taktiež som docentka na katedre anestéziológie a viac ako 25 rokov učím na lekárskej škole na Emory University v meste Atlanta. Ako lekárka presne viem, aké dôležité je kvalitné palivo pre náš organizmus. Súčasný rytmus života si od nás vyžaduje maximum energie, práca, šport, cestovanie. Ale na poriadny obed často jednoducho niet času. Znie to známo? Zvyčajne v takýchto situáciách volíme rýchle občerstvenie, ktoré obsahuje skrytý cukor a spôsobuje únavu už za hodinu. Rýchle sacharidy spôsobujú prudké výkyvy hladiny glukózy v krvi a rýchly návrat pocitu hladu. Navyše, väčšina snackov z masového trhu skrýva pridaný cukor, lepok a umelé prísady. Naše telo si zaslúži kvalitný a bezpečný zdroj zdrojov. Stravovanie by nemalo byť zložité, malo by byť rozumné. Práve preto sme v Míhy vytvorili Smart Food, nový smer produktov pre ľudí, ktorí sa snažia stravovať zdravo, rýchlo a bez kompromisov. A našou prvou líniou je trojica prírodných tyčiniek Smart Meal. Je to pohodlné a kvalitné jedlo, ktoré sa prispôsobuje vášmu rytmu. Hlavnou výhodou Smart Meal je 100% raw technológia. Tyčinky sa vyrábajú studeným lisovaním bez tepelnej úpravy. To umožňuje úplne zachovať všetky prírodné vitamíny, minerály a antioxidanty. A kombinácia sušeného ovocia a rastlinných tukov zabezpečuje dlhodobé nasýtenie bez glukózových výkyvov. Máme 3 recepty pre vaše každodenné úlohy a špeciálne chute. Kokos a zmes orechov, prírodný zdroj energie z datlí, figy, mandlí, kešu a kokosu. Druhý. Dvojitá zmes orechov, hlboká orechová chuť lieskovca a arašidov pre rýchle doplnenie zdrojov. Tretí. Arašidový proteínový prášok, posilnený proteínom hnedé ryže. Viac ako 15 gramov kvalitného rastlinného proteínu na regeneráciu svalov a dlhodobý pocit sytosti. Venujte pozornosť zloženiu. Je to prísny štandard 100% clean label. Žiadny gram pridaného bieleho cukru, konzervantov, lepku ani laktózy. Plnohodnotná porcia 70 gramov, ideálna do tašky, auta alebo športového batohu. Ako lekár si vyberám kvalitnú a premyslenú stravu do detailov. Vyberte si rozumný prístup k každodennej výžive spolu so mnou a novými tyčinkami Smart Meal od Míhy.